Úctyhodný 9. krížik si začiatkom februára na svoje konto pripísal starším Bánovčanom dobre známy Julius Kusy. Jeho životné jubileum nezostalo bez gratulácií ani oslavy. Písal sa 4. február roku 1926, keď na tento svet prišiel Julius Kusy. Krásne jubileum oslavil oslávenec kruhu najbližších. Týmu venovali kytice, spomienkové DVDčko, tortu a ako ste počuli, medzi darmi bola aj stará známa pieseň Živio. Dlhovekosť zdedil pán Kusy po svojom otcovi, ktorý sa dožil 88 rokov. Jeho recept na dlhý život je jednoduchý. Rád si vypijem, ale poznám mieru. Ničom nepreháňam. Pán Kusy mal 8 súrodencov. Predpokladá sa, že žije už len jedna jeho sestra. Keď sme pri jeho sestrách, tak nie 3 ešte za prvé republiky odišli do Ameriky, kde aj zostali žiť. Svoj produktívny vek strávil pán Kusy v bývalom závode Tatra, kde ho ľudia spoznali predovšetkým vďaka jeho rozprávaniu o slovenskom národnom povstaní. Ako 18-ročný chalan bol vo Mastinej zajatý a prevezený do nášho mesta. Tu ho odsúdili na zastrelenie. Vďaka pomoci bývalých spolužiakov sa zachránil a potom sa opäť utiekol k partizánom a bojoval v 9. prápore komisára Sedlára a po spojení sa s Červenou armádou bojoval v 1. československom armádnom zbore až do oslobodenia. Ako sa hovorí, pán Kusy utiekol hrobárovi z lopaty, smrti sa hrdinsky nebál. V týchto dňoch žije 90-ročný oslávenec z Centra sociálnych služieb, kde je rok. Pán Kusy je milý človek, prišiel k nám minulý rok, je veľmi spoločenský, usmievavý, rozdáva nám tú radosť a je prínosom aj pre nás, pretože má veľa zážitkov a taktiež je prínosom aj pre našich prijímateľov. Svoje okrúhle narodeniny oslavila 8. februára aj pani Emília Peťovská. Ako predsedničke Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bánovciach sa jej dostalo veľkej pocty. V Trenčine si z rúk prezidenta slovenských vojakov Tomáša Šveca a predsedu oblastného výboru pána Holičku prevzala pamätnú medailu za obetavú prácu v zväze. K zástupu gratulantom sa 8. februára pripojili aj jej známi. Obom jubilantom želáme všetko najlepšie, nech sa im splňa všetky túžby.